Význam lásky, ktorým je sila nevinnosti, sa vytráca v každom vzťahu, v ktorom sa obraciame ku slabosti hriechu a dúfame, že v nej nájdeme jej prítomnosť. Práva moc lásky leží v Božej sile, ktorá sa nad ňou vznáša a v tichosti ju prikrýva svojimi hojivými krídlami. Nebráňme sa jej a v žiadnom prípade sa ju nepokúšajme nahradiť svojim zázrakom. Buď chvála tvojmu najsvätejšiemu ja za to, aký si, i za to, aký je Boh, ktorý nás stvoril. Skôr či neskôr musí každý z nás prekonať priepasť, ktorá nás podľa našich predstav delí od uzdravujúcej moci lásky. Každý si stavia most, ktorý nás cez túto priepasť prevedie v okamžiku ochoty vynaložiť úsilie na jej prekonanie. Sme príliš blízko svojej cesty a buďme si istí, že most prejdeme v bezpečí a z boja budeme vyvedení do mieru, v ktorom sa skloní sila neba a každého doslova prenesie na breh nevinnosti. Nebojme sa tých, ktorí sú na druhej strane a čakajú na nás, veď smerujeme tam, kde máme byť a kde na nás čaká naše pravé ja, uzdravujúca moc lásky. Boh je tu a je s nami práve teraz. Odpusti si svoje bláznostvo a zabudni na všetky nezmyselné cesty a bezcielne ciele. Nemajú žiadny význam, pretože nemôžeme uniknúť pred tým, kto skutočne sme. Boh je láska. V tom spočíva naše vyslobodenie zo smrti, kde nie je prítomnosť lásky, nemôže byť nikto z nás. A neexistuje žiadna cesta, ktorá by neviedla do jej celistvosti. Kedykoľvek budeme spochybňovať svoju hodnotu, spochybňovať hodnotu svojho blízkeho, vyhlásme: Boh prebýva v mojom vnútri, v ňom je moja úplnosť. V ňom mám právo na nebo i na celý vesmír, úplné oslobodenie zo všetkých následkov hriechu, na večný, radostný a v každom ohľade dokonalý život. Mostom návratu je moje uzdravenie a celistvosť bytia prítomnej lásky, prirodzeným darom objatia večnosti, pravej hodnoty Božieho stvorenia a kde už nie je medzi mojou úplnosťou a úplnosťou môjho blízkeho žiadny nesúlad.